Je elementárna slušnosť, že chlop sa pokusí o dačo, keď spíš žil ženu v jednej posteli, chápeš? Najprv to je len také šumenie lístia, hej. Ale potým, že v tebe zobudzí ten tvoj vnútorný vlk. Úspešný seriál Jana Hřebejka. Dotkneš se mi a držím si vtáka. Iveta 2, Kráska Strebišova. V nedeľu o 20:40 na Jojke.